unoko, talbachtalo padon, cilo šábo, tebáro, šukáre šasti masa, žipe puribo, tajn bach, tak šastibo, taj tára dalestek žukáčo, píša koro, tedelo, ta teráme na sválo, šukáre staví peraskopia v ríse šetava, Bravo! Dai, te querés salir esto para chucar, Bari, voy a. Firo, ani pesquidei, ani pesquisei, pesquerovete puseste, pesquežomitreske, pesqueskiveske, evajoseste, nakon te pralende, utrenali ovuka, adelante Firo, aj dale, dale, dale.
Dal Magdalo filo perché c'è la toste, hai visto come sofferenza c'è l'este, su, Kamastu papu, Kamastu, bilo ma avvicinastu, e vorrai che papu amariva. Kamastu papu, Kamastu, bilo ma avvicinastu. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Kristiána? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Kristián, Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj my rodičia a krstní rodičia poznačte dieťa na čele znakom Krista nášho Spasiteľa. Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastnite sa teraz nábožne na bohoslúžbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere a aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti krstu pre toto dieťa. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta, Ján ho pokrstil v Jordáne. V tom, ako vystupoval z vody, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, Tebe mám zarúbenie. Počuli sme slovo Pánu. Chvála Tebe, Kriste. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj sa tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých stania, daj tomuto dieťaťu milosť, znovuzrodenia v krste a začleni ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslúšaj. Sviatosťou krstu a birmovania sme urob svojho verného učeníka a svedka svojho evanjelia. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom
Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslyš nás. Aj v nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslyš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, Oroduj za nás. Svätý Martin, patron nášho kostola, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti. Vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k všemohúcemu Bohu Otcovi, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí, požehnaný Boh na veky. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden duch všetkých, čo sú pokrstení Bohom a Duchom Svätým. Požehnaný Boh na veky. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Požehnaný Boh na veky. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaný Boh na veky. Bože, daj, aby sa z tejto požehnanej vody duchovne znovu zrodil svoj služobník Kristián. Veď si ho vo viere cirkvi povolal v pramení znovu zrodenia, aby mal večný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Milan, lelez má. Mugrovel. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na nás. Dobrotivý Boh mu dá tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveraďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom Krista. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovláda hriech. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu. Veríte v Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme? Veríte. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte. Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Veríme. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Kristián bol pokrstený v tejto viere? Amen.
ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista kňaza, proroka a kráľa a mal večný život. Amen. Amen. Toto biele rúcho nech je znakom tejto podarky. Tvoji rodičia a príbuzní ti budú pomáhať v svojom prípade, aby si ho priniesol nepoškodené do večného života. Amen. Keď tam nezostane nikto, on ma radovať sa na Príjmite slovo Kristovo, vediete Kristusa Lášága. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zvenuje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo v živom svetle Kristovom, ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení v Kristovi, Krista ste sa obliekli. Aleluja, aleluja. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťatom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene. Nervíle ste na. Náš Pán, Otče náš, ktorý je na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Budete po mne opakovať. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu. Jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osud. Nech žehná matku tohto dieťaťa všemohúci Pán a Boh, ktorý vo svojom synovi narodenom z Panny Márie dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakujem za dar dieťaťa, dieťami aby aj svojim dieťaťom neprestajne vzdával vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otca tohto dieťa, ťa všemohúci Pána Boh,
dárca života pozemského i nebeského. A nech mu dá milosť, aby bol svojmu dieťaťu prvým svetkom viery, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných veriacich, všemohúci Pán a Boh, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánu. Amen. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Ducha Svätého. Amen. Choďte v pokoji, Bohu vďaka. Amen. Aj prestali sme to. Sean Bolden.
Happy